Dobrý deň, dovolte mi, aby som sa predstavil. Moje meno je Jozef Sip, šachista amatér. Ako som sa vlastne dostal k tomu šachu? O tom, čo je šach, som sa dozvedel pomerne neskoro. Už som chodil na gymnázium, mal som 16 rokov, hral sa vtedy zápas medzi neskorším majstrom sveta Robertom Fischerom a obhajcom titulu Borisom Spasským. Robert Fischer z Ameriky, Boris Spasský z bývalého Sovietskeho zväzu. Boli toho vtedy plné noviny a ja som netušil, čo to šachy vôbec sú. Tak som sa spýtal svojho švagra, či by mi to nevysvetlil. A on ma naučil, ako sa ťahá figurkami, ako sa ťahá kráľom, dámou, strelcom, jazdcom, vežou, ako chodia pešiaci. A vysvetlil mi základné pravidlá. Potom sme zohrali 10 inštruktážnych partií, aby som si to osvojil. A aj u nás v dedine vo Veľkých Levároch sa pri tej príležitosti obnovil šachový klub. Klub sa volal Prefa Veľké Leváre. Najsilnejší bol náčelník železničnej stanice Veľké Leváre Andrej Královič, šachista, ktorý pochádzal z Bratislavy, mal prvú výkonnostnú triedu v šachu. Keď som s tým Královičom hral, tým náčelníkom železničnej stanice, tak som dostával jeden výprah za druhým. Prehrával som si partie z tej šachovej knižočky, no ale na pána náčelníka to bolo stále málo. A tak som si jedného dňa povedal, že do roka a do dňa, aby to tak prorocky znelo, si dávam za cieľ, že ho porazím. Hral H3, G6 a takýchto partií sa zohralo iba 10 na svete. Presnejšie teda povedané, takých, čo sú uložené v šachovej databáze Chessbase Online, bol B3. A na takýto ťah som už nenašiel v šachovej databáze Chessbase žiadnu partiu. Čiže v treťom ťahu som sa odchýlil od známych šachových otvorení a išiel som si svoje. Jazdec E2, A5, tu mal rošádu, super zahral B5, ja A4. No až po tento ťah, napriek tomu, že sme nehrali žiadne publikované otvorenie, bola hra úplne, ale úplne vyrovnaná. V šachu sa tomu hovorí, že remízová pozícia. No pri šachu som sa naučil piť aj kávu. No mne to nedá, už som v 13. ťahu, ja si tú kávu musím ísť urobiť aj teraz. No a keďže mám rád čerstvú kávu, ja si ju aj nameliem. To nebude dlho trvať. Párkrát zatočím. Tá nasypeme do šálky. Strelca jazdcom. Dáma ide na D7. Vidíme dámy. No a záver partie teda, pán náčelník si ten mat nechal ukázať.
strelce 5 mat. Tak toto je tá moja pamätná šachová partia. Ja som dal pánovi náčelníkovi mat, porazil som hráča prvej výkonnostnej triedy. Ja šachový níman, ktorý horko ťažko vedel, ako sa ťahá figurkami.